Progresívne Slovensko oddialilo pomoc pracujúcim o pol roka. A prečo? Kvôli jednej tlačovke. PSK sa už niekoľko mesiacov totižto snaží zúfalo votrieť do priazne pracujúcich. A preto jedna z ich poslankyň podala nedávno návrh na novelu zákonníka práce, ktorej cieľom je zvýšiť ochranu odborárov pred nezákonným prepustením. Pritom samotná myšlienka nie je zlá. Spolu s poradcom ministra práce Braňom Ondrušom sa tejto téme venujeme už takmer rok. Zbierame prípady nezákonne prepustených odborárov, pomáhame tým ľuďom, medializujeme tie prípady a všetko to smerujeme na ministerstvo práce tak, aby na konci dňa z toho vznikla novela zákonníka práce, ktorá zvýši ochranu odborárov. Má o tom vedomosť premiér, má o tom vedomosť minister práce a ostatne komunikovali sme to s Ondrušom už niekoľkokrát od jary tohto roku. A pokiaľ by poslankyni Petríkovej skutočne išlo o ochranu pracujúcich, pokojne mohla kontaktovať Ondruša, mňa, prípadne ďalších ľudí, ktorí na tom spolupracujú a spýtať sa, v akom stave, v akej etape je tá naša iniciatíva, či nevie byť nejakým spôsobom nápomocná. No a v takom prípade by sa dozvedela, že zhruba od leta legislatívci na ministerstve práce pracujú na znení práve takejto novely. Akurát sa našlo niekoľko problematických pasáží, ktoré musia byť odstránené. No a prečo je Petríkovej návrh problém? Lebo to nie je plnohodnotné znenie novely, ale paškvil opajsnutý z niekoľkých statusov Ondruša, mňa a možno ďalších odborárov. Statusov, ktorých sme sa len veľmi jednoducho snažili vykresliť základnú myšlienku tej novely tak, aby ju pochopili novinári a verejnosť. Takýto návrh nemôže prejsť ďalej, lebo by objektívne spôsobil nové problémy. Ale myslím si, že v PSK sa nad týmto ani nezamýšľajú. Po stopnutí v prvom čítaní si jednoducho zvolajú ďalšiu tlačovú besedu, v ktorej sa budú rozohňovať nad tým, že koalícia, kde sú zastúpené dve socdem strany, nechce zvýšiť ochranu odborárov. Pričom taktne zamlčia iniciatívu, ktorá už niekoľko mesiacov beží na ministerstve práce. Na druhej strane sa ale poslancom PS jedna vec predsa len podarila. No, podarilo sa im prijatie tej reálnej, skutočnej novely zákonníka práce oddialiť o pol roka. Pretože pokiaľ neprejde v Národnej rade prvým čítaním návrh nejakého zákona, opätovne je možné o ňom rokovať až po uplynutí 6 mesiacov. Takže kvôli jednej alebo dvom tlačovkám PS sa ochrana odborárov oddialuje pravdepodobne o pol roka.